Na začiatku 80. rokov minulého storočia zavládol v Banskej Bystrici strach. Ženy sa báli chodiť po ulici sami, matky mali obavy o svoje céry, s príchodom noci mesto pustlo. V rukách neznámeho vraha našli totiž svoju smrť mladé ženy a dievčatá. Všetky boli uškrtené a pred usmrtením aj znásilnené alebo sexuálne zneužité. Medzi nami je škrtič, hovorili si Bystričania. Niečo také nemalo v Banskobystrickom kraji obdobu. V meste aj v okolí Banskej Bystrice nedá sa povedať celkom, že vládla panika, ale strach. Strach, áno. Dievčatá, ženy sa báli same chodiť vonka. Každý len tak čakal, hej, že kedy už konečne nájdete toho vraha, že robte všetko preto, aby prípad bol objasnený. Vrah poprvýkrát zaútočil v roku 1978 pod banskobystrickým vysielačom v lesnom poraste zvanom Diel v časti Laskomerská. Toto miesto si nevybral náhodou. Vedel, že na skryté polianky medzi porastom chodievajú dievčatá na prechádzky a rátal s tým, že niečo chytí. 6. mája roku 1978 prechádzala tadiaľ mladá Rómka. Nebála sa ísť sama, keďže tým chodníkom nešla poprvýkrát. Neupravenému staršiemu mužovi, ktorý jej kráčal oproti a ktorý by jej mohol byť otcom, nevenovala žiadnu pozornosť. On si ju však všimol veľmi dobre. Bola pre neho tá, na ktorú tak dlho čakal. Vytúžená a mladá neznáma. Nechal ju prejsť, potom sa rýchlo otočil, dievča chytil za krk a začal ho škrtiť. Tá sa zo všetkých sil bránila a kopala do útočníka. Vravela, že je cigánka, pýtala sa, prečo chce cigánku, keď má biele. Prosila ho, aby ju nechal ísť domov. Silné zovretie škrtičových rúk však nepoľavilo. Keď obec zmalátnela, odtiahol ju z chodníka do húštiny, tam ju vyzliekol a znásilnil ju. Keď si počas súlože všimol, že dievča sa začína preberať z bezvedomia spôsobeného priškrtením, znovu ju začal škrtiť, až kým obeť nevydýchla naposledy. Po súloži a vražde ju obliekol, odtiahol hlbšie do porastu a tam jej mŕtve telo zahádzal konármi. Predtým jej však vzal tašku, v ktorej mala 500 korún. Zlatú reťazku a prsteň si zrejme nevšimol, preto ich nechal tak. Po takmer roku sa 4. apríla 1979 v poraste pod vysielačom našli časti odevu a kostry tejto mladej ženy. Na základe zachovaných zvrškov i zlatej reťazky, ktorá ostala zapletená vo vlasoch zavraždenej, sa obeť podarilo identifikovať. Otec obete potvrdil, že veci patrili jeho dcére Elene A., ktorá bola nezvestná od 6. mája 1978. V súvislosti s vraždou padlo podozrenie na jej druha. Existovali dôkazy, že mal motív spáchať vraždu. Dokazovaním sa zistilo, že tento muž je nevinný, aj keď toho vedel viac, ako bol ochotný povedať kriminalistom. Tým nezostávalo nič iné, iba ho prepustiť. Vyšetrovatelia sa nevedeli pohnúť z miesta. Okrem pozostatkov obete nemali v rukách žiadnu stopu ani svedka. Prípad dlhé roky čakal na chvíľu, kedy sa objaví nová skutočnosť, ktorá by posunula vyšetrovanie vpred. 4 mesiace po nájdení pozostatkov Eleny A. v auguste 1979 záhadne zmizla ďalšia mladá banskobystričanka, Mária V. Naposledy ju videli na banskobystrickom sídlisku Fončorda. Zopakoval sa tam podobný scenár ako pod vysielačom. Jej telo sa nikdy nenašlo. Nasledujúca rekonštrukcia bola zostavená na základe vrahovho neskoršieho priznania. Dievča kráčalo po chodníku povedľa potoka. Mala pocit, ako by ju niekto sledoval, preto sa veľmi ponáhľala. Za ňou rýchlym krokom kráčal jej vrah. Chcel ju dostať. Nedaleko Mládežníckej ulici ju vrah dobehol a začal ju škrtiť. Aj Mária V. sa bránila. Kopala ho, dokonca ho uhryzla do ruky.
Po zabití ju preniesol k výkopu, hodil ju na betónové potrubie a zahrabal hlinou. Všimol si, že má v očiach slzy. Nedotklo sa ho to a svoj čin dokonal tak, ako si predsavzal. Chcel mať istotu, že ho neudá. Po zabití ju uškrtil, preniesol k výkopu, hodil ju na betónové potrubie a zahrabal hlinou. Svoju obeť znovu okradol. Zobral jej peňaženku s 50 korunami. Vrahom označené miesto po rokoch polícia dôkladne preskúmala. Po tele však nebola žiadna stopa. Známy bol akurát dátum jej zmiznutia. On aj odstraňoval potenciálnych svedkov svojho sociálne nežiaduceho konania. Po vyše dvojročnej prestávke sa banskobystrický škrtič prihlásil znova. Osud mu 2. júna 1982 priviedol do cesty ďalšiu mladú obeť, Lídiu R. Táto 18-ročná gymnazistka bola 2. júna 1982 so spolužiakmi na chate na Suchom vrchu pri Banskej Bystrici. Citlivá a do seba uzavretá dievčina, ktorá vyrastala bez otca, bola v skupine na výlete jediná bez partnera, preto sa popoludní pobrala domov. Matka sa jej však v ten večer nedočkala. Vrah totiž pod Suchým vrchom znovu striehol na svoju obeť. Tu v horách sa cítil bezpečne. Poskytovali mu tú najlepšiu skrýšu. Nepozorovane čakal na pravú chvíľu. Tá prišla. Bol zbabelý, pretože svoje obete napádal vyslovene odzadu, nebol schopný sa im pozrieť do očí a čeliť im tak a vôbec dať im šancu akokoľvek zareagovať a tobožne brániť sa. Aj tretie osudové stretnutie sa odohralo na chodníku vedúcom popri nejakom poraste, do ktorého mohol páchateľ zavliecť svoju omráčenú obeť a tam na nej ukojiť svoj pud. Vrah nechal bez povšimnutia prejsť akúsi staršiu ženu, ktorá sa mu zrejme nepáčila. Keď však uvidel štíhle, mladé dievča s dlhými ryšavými vlasmi, neváhal. Len čo sa minuli, zozadu sa na ňu vrhol a začal ju škrtiť. Potom ju zavliekol medzi mladé borovice a tam ju vyzliekol. Súlož s priškrtenou obeťou však nevykonal. Zistil, že dievča má menštruáciu, krv totiž neznášal. Aj keď svoju obeť obliekol, neodišiel od nej neukojený. Vyhrnul jej podprsenku a sexuálneho pretlaku sa zbavil masturbáciou. Potom ju otiahol hlbšie do krovia a tam ju zahrabal do plytkej jamy, ktorú vykopal ukradnutou lopatkou na uhlie. Pred zahrabaním ju opäť narýchlo poobliekal. Na nahú obeť, ktorú predtým uškrtil, totiž nechcel dávať hlinu, ako by sa bál, že jej tým ublíži. Pri pitve sa zistilo, že keď dievča zahrabával, stále ešte dýchalo. V jej bronchiách sa našli zrniečka hliny, ktoré sa tam zrejme dostali pri posledných vdychoch pred smrťou. Pred zahrabaním jej však strhol náušnice a hodinky a vzal aj ruksak s vecami. Ruksak nechal v opustenom dome. Niektoré veci z ruksaku, deku, bielizeň a knihu potom spálil na ohnisku. Náušnice a hodinky na druhý deň predal náhodným cestujúcim na železničnej stanici. Ruksak nakoniec hodil do hrona. Nechal si len 200 korún, ktoré mala obeť pri sebe. Po nezvestnej Lídii R. vyhlásili pátranie. Intenzívne sa pátralo aj po možnom páchateľovi a kriminalisti zistili možnú podobu páchateľa. Telo Lídie R. bolo nájdené po 25 dňoch od jej zmiznutia pod Suchým vrchom.
Pri tejto vražde neukojil svoje chúťky. Preto už na druhý deň po zavraždení prenasledoval v tej istej lokalite 45-ročnú ženu. K útoku tentokrát z neznámych dôvodov nedošlo. O mesiac a pol neskôr sa záhadný sériový vrah odvážil zaútočiť aj v samom strede mesta. Zišiel z hôr, pretože uveril zrejme tomu, že keď behá po slobode aj po 3 vraždách, bude mať šťastie aj tentokrát. 18. júna 1982 večer v priestoroch niekdajšieho Leninovho námestia a triedy SMP pri garážach za budovou Krajského národného výboru číhal vrah na svoju ďalšiu obeť. Prikrčený za kríkmi trpezlivo čakal, kedy okolo prejde nejaké dievča. Vo vrecku zvieral skalu, takú akurát do dlane, prichystanú na to, aby mal obeť čím omráčiť. Jeho túžbu rozdúchal aj nedaleko stojaci milenecký pár. V tme sa mu zdalo, že chlapec a dievča sa milujú. To ho vzrušilo a začal onanovať. Párik sa však o chvíľu rozišiel. Asi o 10:45 uvidel prichádzať mladé dievča. Bola to Ivana T., jeho 4. a posledná obeť. Mala iba 15 rokov a 10 mesiacov. Kritického dňa sa v nočných hodinách zhruba okolo 10. hodiny vracala domov a prechádzala smerom od Prioru cez toto parkovisko. A keď sa dostávala asi do týchto miest, zhodou okolností, a to je snáď prvýkrát za dlhé roky, záslo svetlo na celom sídlisku. Podľa svojho obvyklého postupu vrah nechal dievča kúsok prejsť, pribehol k nej a zozadu ju začal škrtiť. Dievča ho kopalo a snažilo sa brániť sa rukami, no proti silnému mužovi zaslepenému vášňou a opojenému alkoholom nemalo žiadnu šancu. Napriek tomu, že išlo mladé dievča, možno povedať, a sú to slová páchateľa, bránila sa veľmi intenzívne. Dokonca páchateľ sa o nej vyjadril asi v tom smere, že bola veľmi šikovná a že mal čo robiť, aby premohol jej odpor. Keď priškrtené dievča padlo chrbtom na zem, škrtič ju chytil popod pazuchy a otiahol k ukríkom, kde ju začal vyzliekať. Obeť sa počas vyzliekania začala hýbať a útočník ju niekoľkokrát silno udrel do brucha. Počas súlože došlo k nečakanému momentu prekvapenia. Dievča sa prebralo z omráčenia a spýtalo sa ho, čo to robí. Nadvihla sa práve vo chvíli útočníkovho sexuálneho vyvrcholenia. Prosila ho, aby ju nechal, aby ju nezabíjal a nechal ju odísť. Vraj má iba 16 rokov a nikomu o tom nepovie. Škrtič však na tieto prosby reagoval tak, že vytiahol skalu z vrecka a začal ňou dievča udierať do hlavy. V púde seba záchovy dievča vyskočilo, odbehlo k múru budovy KNV, postavilo sa k stene chrbtom a snažilo sa brániť. Násilník ju však niekoľkokrát silno kopol do brucha, búchal ňou o stenu a opäť ju zavliekol na miesto súlože. Tam jej ešte niekoľkokrát obúchal hlavu o zem a napokon ju zaškrtil, aby ho neprezradila. Potom ako dievča zahrdúsil, znovu ju začal obchytkávať po celom tele, opäť dostal chuť na súlož. Zmocnil sa ho však strach, že na tomto frekventovanom mieste ho niekto pristihne pri čine a tak svoj zámer neuskutočnil. Narýchlo teda nahádzal z vršky na mŕtve dievča, hodil na ňu aj zahrsť suchej trávy a z miesta činu odišiel. Krátko predtým, než došlo k napadnutiu spomenutej dievčiny, sa jej otec vybral hľadať ju do mesta, prechádzal po tomto chodníku a dá sa povedať, že prešiel v blízkosti budúceho vraha vo vzdialenosti snáď 2 metrov a sám Lupták o tom hovoril, že pozoroval muža, ktorý bol oblečený v košeli s krátkými rukami a rýchlym krokom prešiel po chodníku smerom do mesta. Domov to mala koľko? 70 metrov snáď. Vrátil sa do hôr, pretože len tu sa cítil bezpečne. Prespával v lese, živil sa predajom húb a čerešní, na verejné miesta chodil čo najmenej. Mal plán, ako uniknúť podozreniu z vraždy. Dopustil sa
drobnej krádeže v istom rodinnom dome v Brusne nedaleko Banskej Bystrice. Je celkom možné, že túto krádež spáchal Lupták u svojich známych zámerne, a to preto, aby na ňo podali trestné oznámenie, a zrejme dúfal, že bude odsúdený za drobnú krádež a unikne podozreniu z trestného činu vraždy. Vrah sa však prepočítal. Pri tzv. Opoznávaní svedkovia spoznali, že druhý muž zľava je ten, ktorého v čase vraždy Lídie R. videli na Suchom vrchu. Bystrica si konečne mohla vydýchnuť. Banskobystrický škrtič, vrah z hôr, dostal konkrétnu tvár. Bol ním Juraj Lupták. Juraj Lupták sa narodil v roku 1940 v Banskej Bystrici v sociálne slabšej rodine. Otec bol šofér, matka bola žena v domácnosti. Jeden z jeho 4 bratov bol súdne trestaný, sestra mala 4 nemanželské deti od 4 rôznych otcov a všetky boli v ústavnej starostlivosti. V detskom domove vyrastal od svojho 12. roku aj Juraj Lupták. Dokonca bol preložený do osobitnej školy, kde absolvoval 3 triedy. Potom sa učil za baníka, dlho však nefáral. Pre zlú pracovnú morálku často striedal zamestnania, veľa pil a vtedy sa stával agresívny. Piť sa Juraj Lupták naučil doma. Pivo, víno i tvrdý alkohol. Koncom 70. rokov objavil lacnejšiu a účinnejšiu okenu. Denne vypil aspoň 3 deci. Bola lacná a účinná. V čase prvej vraždy už deň začínal 10-stupňovým pivom, predpoludním vypil liter jablčného vína. To všetko potom dorazil okenou. Nikdy som však nebol taký opitý, aby som nevedel, čo robím, povedal vyšetrovateľom. V istom zmysle mal pravdu. Hoci vraždil pod vplyvom svojho koktejlu, časťou svojho vedomia ostával triezvy. Aj počas škrtenia svojich obetí, či dokonca sexuálneho vyvrcholenia si všímal a pamätal podrobnosti, aké opitý človek prehliadne. A hoci jeden znalecký posudok uvádza, že Lupták bol alkoholik s typickou degradáciou osobnosti, ďalšia expertíza poškodenie mozgu alkoholom nepotvrdila. Prvoradý motív jeho konania bol sexuálny. Luptákovo konanie nebolo motivované sexuálnou úchylkou, sadizmom a nešlo ani o nekrofíliu, čiže pohlavnú úchylnosť prejavujúcu sa erotickou náklonnosťou k mŕtvolám. Odpoveď na otázku, prečo teda vraždil, je navonok jednoduchá. Robil tak z nedostatku lásky vo všetkých jej podobách. On mal jednu partnerku, bola to nejaká Rómka, o ktorej prehlásil, že sa mu páčila ako hnoj. Znalci označili Luptáka za jednoduchú až primitívnu osobnosť na úrovni slaboduchosti. Tento muž z IQ okolo 70 svoje prirodzené potreby riešil neprirodzeným spôsobom. Tak ako vedel a mohol. On nebol veľmi inteligentný, bol to človek primitívny, valach, ktorý robil na salaši, opilec. V tom čase, keď sa tie veci stali, tak už ani nerobil, lebo vtedy už bol vlastne na úteku, už ho chytali. Nedostatok lásky, podpriemerné duševné ustrojenie, značná miera agresivity v správaní, neschopnosť vyšších citov, akým je napríklad súcit, to v prípade Juraja Luptáka vytvorilo doslova vražednú kombináciu. Tak ako bolo pivo, víno a okenatým smrtiacim koktejlom, v ktorom sa rozpúšťali vrahové neveľké morálne zábrany. Všetky Luptákové vraždy prebiehali podľa rovnakého scenára. Obeť prepadával zozadu, priškrtil ju a zavliekol na nejaké skryté miesto. Tam ju znásilnil alebo sa nad ňou ukojil, napokon ju ešte uškrtil, aby tak odstránil jediného svedka zločinu. Obeť napokon zahrabal. Zahládzaniu stôp sa však príliš starostlivo nevenoval. V prvom výsluchu to bola jeho spontánna výpoveď. V ďalšom období už bol hodne pozorný, veľmi sledoval jednak situáciu okolo seba, sledoval všetkých prítomných vrátane vypočúvajúcich, dával si veľký pozor na to, čo hovorí. Na otázku vyšetrovateľov, prečo si vyberal práve mladé dievčatá, najprv tvrdil, že ho k tomu viedli lúpežné motívy. Čo skoro však od tohto variantu upustil a priznal, že sa chcel probovať na mladých, či nie je starý.
Potom vysvetľoval, že takto sa chcel pomstiť svojej družke, ktorá stratila o neho záujem a zo svojho bytu ho vyhodila. Aj v čase, keď pod banskobystrickým vysielačom zavraždil prvú obeť, chodieval za inou. Rómkou Máriou B., ktorej muž bol vo väzení. Tá však nemala chuť na milovanie každý deň, tak ako Lupták. Keby bol vedel, že Elena A. a Mária B. sú vlastne sesternice, možno by jeho prvá obeť zostala nažive. Lenže Lupták na takéto prosby nikdy nereagoval. Znalci konštatovali, že ani jedna z jeho obetí nemala šancu so svojím vrahom komunikovať. V tom prípade by zrejme nemohol svoj zámer doviesť do konca. A prečo musel svoje obete priškrtiť? Vzrušujú ma ženy, ktoré sa nehýbu, ale sú ešte živé, vysvetlil sexuológom. Vždy ho vraj viac lákala súlož s pasívnou ženou, ktorá sa o nič nestarala a nesnažila. Ako dodal, so ženami mal zlé skúsenosti. Keď sa domáhal súlože, odmietali ho, takže ho to už prestalo baviť. Keď som ležala na tej zemi a Lupták ma išiel chytiť rukami okolo krku a už naznačoval teda ten pohyb, že ma ide chytiť a pohyb toho škrtenia, hrdúsenia, tak rukami sa hrdúsi, tak som sa neubránila, aby som ho neupozornila na to, že nech sa neupováži stisnúť. Pretože aj pes tam stojí, aj policajti sú ozbrojení. A on mi vtedy povedal, že nie, vás nie, jedine vás nie. Lupták počas vyšetrovania spolupracoval s kriminalistami priam vzorovo. Zavádzať sa pokúsil iba v prípade Márie V. Tvrdil, že na nej nevykonal súlož, hoci predtým detailne popisoval celý prípad. I to, ako ju priškrtil, keď sa počas súlože pod ním pohla. Miesto tohto svojho zločinu síce označil, ale mŕtvola Márie V. sa napriek tomu nikdy nenašla. A Lupták bol sprostený obvinenia za tento trestný čin. Pri výsluchoch viackrát prejavil ľútosť nad spáchanými zločinmi, no podľa znalcov to bola ľútosť iba vo verbálnej rovine. Podľa psychiatrov nebol schopný súcitu či ľútosti. Nebolo mu ľúto obeti, a keď som mu položil viackrát otázku, prečo nedal šancu týmto dievčatám, napríklad prečo túto Ivanu, ktorá mala v tom čase 16 rokov, prečo nenechal žiť, veď nevidela mu do tváre, nemohla ho označiť ako páchateľa. Povedal, že chce mať 100% istotu, že ho neprezradí a jednoducho vsadil na istotu. Súd napokon uznal Juraja Luptáka vinným z trojnásobného trestného činu vraždy, dvojnásobného trestného činu znásilnenia a trojnásobného trestného činu lúpeže. Konštatoval, že svojho konania si Juraj Lupták bol plne vedomý. Pri vynášaní rozsudku sudca zohľadnil názor znalcov, podľa ktorých by pobyt obvineného na slobode bol z dlhodobej perspektívy spoločensky nebezpečný. Ani trest odňatia slobody do 15 rokov by nesplnil výchovný účel a liečením alkoholizmu by sa otázka nebezpečnosti obvineného neriešila trvale. Počas vyšetrovania Juraj Lupták uviedol, že hoci ľudský život sa nedá zaplatiť, pripravený je pracovať do konca života v Jáchymovských uránových baniach, aby mohol rodičov svojich obetí odškodniť. Každej rodine chcel dať po 100 000 československých korún. Cynizmus tohto svojho výroku si zrejme ani on sám neuvedomoval. Juraj Lupták, vrah, ktorý neznášal krv a v súvislosti s vraždou Lídie R. vyhlásil, že on by nemohol zarezať ani baranča, napokon nedostal šancu odškodniť rodičov svojich obetí. Súd mu vymeral najprísnejší trest. Popravený bol 16. júla 1987 v Bratislave.